Nazdar Tomáš. Serus, zdravím vás. Ja som Stano z agentúry, oblízal si mi vajčiska. A tak som ťa tu odchytil v Bratislave. Nedalo mi nezastaviť ťa a neopýtať sa ťa, že či by si nemal chvíľku na taký krátky exkluzívny rozhovor. Není problém. No. Není problém, no tak asi je všetkým jasné, prečo sa tento rozhovor uskutočňuje. Ide o to, že povráva sa, že máš hotový svoj tretí album a že čoskoro to pôjde von, tak čo je na tom pravdy? Albumík je hotový. Včera sme s Bejčím mali poslednú session v štúdiu, kde sme v podstate uzavreli projekt a dali všetko na stopy nášmu ďalšiemu týpkovi, ktorý nám pomáha s masterom a s mixovaním. Je ním Lubor Priehradník. Super, známy super. pod menom Umelec. Týpek, čo má za sebou projekty, ja neviem, jak sú Funky Nálada. Prečo si zvolil akurát jeho? S umelcom spolupracovalo veľa mojich kamarátov a proste jeho renomé mi povedalo, že áno, že musí to byť práve on. Je to makač, proste, ktorý sa rozumie svojmu remeslu a proste bude to robiť on. Tak super, no, tak nebudeme napíňať ďalej. Za mesiac by mal byť master hotový a určite v máji to bude už u vás v šuflíku alebo v aute. Takže super, tešíme sa, nech ti to dobre vypáli. Tak ja by som ešte sa ťa popýtal ďalej, že či nám nemôžeš povedať niečo viac, napríklad, že hudby kto robil, kto sú tvoji hostia a takéto infošky. Mám tam viacerých producentíkov z minulých albumov, známy Emo Noise Boys, samozrejme Bejus, noví producentíkovia, bude tam vec, ktorú produkoval Moloch Vľavo, vec, ktorú produkoval Peko Pekarčík, Tomáš Pekarčík, ktorý spolupracuje napríklad s Benem a s Lyrikom. Z Čiech tam máš niekoho, alebo nie? Z Čiech tam mám Pauli Grand, také nové meno z českej scény producentskej. A na mikrofónoch? Bude tam mať hudbu aj vec. Na mikrofóne známi hostia z predošlých albumov. Dinero, Miško Turza, repovať bude aj Sam Bejus, Zverina vec, z Čiech Hugo Tox, Orion a samozrejme Zdenka Predná, s ktorou budeme točiť budúci týždeň, možno za 2 týždne videoklip na vec, ktorá sa volá Poď sa so mnou túlať alebo túliť a poď sa so mnou hrať. Yeah! Obrovský sláďačik, moderný. Čo nepriblíži nám nejakú témičku, že čo znamená poď sa so mnou túliť, poď sa so mnou hrať? Predpokladám, že to bude nejaký príbeh, hej? Príbeh dvoch mladých ľudí, zvádzanie Zdenky, bohužiaľ nie s happy endom. A ďalšie trečiky, ktoré ma veľmi bavia, je napríklad s Miškom Turzom, máme super vec, volá sa to Zjavenie omietkového démona. Wow. Téma je jasná, omietkový démon a jeho zjavenie. S Molochom máme vec spolu aj s Dinerom o týchto zázračných stvoreniach. Ako čo, o zvieratka? Pesnička sa volá Psačie moresy a je to v podstate o psíkoch, o ich vlastnostiach dobrých. No šupa. No a samozrejme rôzne duchovné témy s Hugom Toxom. Máme pesničku, ktorá sa volá Babka versus Pán a Duch Svätý. Krása. No, takže je tam hodne reggae, je tam aj dancehallová vec s Černochom z Kene, ktorý bol tu na Uprising festivale. Volá sa Shoeshine Boy. Tak s ním máme takú dosť bláznivú dancehallovačku. Takže bude to teda také pestré, že není to nejak akože jednožánrové. Je to veľmi pestré a myslím, super. že máte sa na čo tešiť a hlavne by som chcel všetkých požiadať, aby to nesťahovali, alebo sme si fakt do toho investovali, aby si to kúpili. No. Bude to mať pekný bukletík. K dispozícii bude aj nová stránka Hafa Bejus.
budeme mať mikiny, trička. Super, že toto vravíš, tak ja by som sa aj týmto chcel spýtať, že potom keď to vyjde, tak kde to bude k dispozícii, ak si to budú môcť ľudia zakúpiť? Treba čekovať Facebookiky naše, Moderný spevák Facebook, Tomáš Hafner, Bejuzov Facebook. Takže predpokladám, že nejaká agentúra Forza alebo Chuiza ťa nebude nejak podporovať a nebude to asi na benzínových pumpách a v takýchto nejakých mrtkách, hej? Pravidlo číslo 1, mainstream jebem, vydávame si to sami a kúpiť si to môžete buď od nás, alebo cez naše stránky, vám to príde poštou. Dobre. Takže maj, lásky čas a vyjde naše nové CDčko Blázon čas. Zdravíme. My sa na to tešíme a fakt díky, že si našiel túto chvíľku. Drp. Terry. Prajeme ti pekný deň, aj tebe, aj... Kde je Havo? Aj tvojmu psíčkovi. Terry, kde je ten Havo? Soj.